Takže čaute, chicken slack, ja Brouza vás nevítam pri ďalšom videu, pretože som nepustil Audacity. Do piči. Takže čaute, chicken slack, ja Brouza vás nevítam pri ďalšom videu. Dneska to bude video z dvoch hier, ktoré sú od úplného psychopata, ktorý sa volá Robert Young. Je to totálny psychopat, vidíte sa prečo. No, sami uvidíte, urobil dve také dosť debilné hry. Aj keď nie debilné, sami uvidíte. Dá som zrušiť. Sakra. Pustiť. Áno. A je to na Unity Engine. Áno, Robert Young. Je to Unity Engine. Či ak to volá Engine. Áno. Maximum grafiku. Áno. Áno. Dáme si druhý monitor. Áno. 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 Máme uši. Dobre. Takže. Hýbeme hlavou. Hýbeme myškou. A... Nie. Takže turn the sound up, use mouse trackpad. Môžem štartovať. Take sick day. Tak ja štartujem. Naštartovali sme auto. Tam ešte niečo, to strašne ľudka tá hra. A viem, čo sa robí v tejto hre. Robí sa toto. Neviem, na čo je to dobré, ale robí sa toto. Môže... Au. Áááá, má ruka. Dobre, ideme znova. Ne, dobre, už kľud, no maj, naštartuj, a ideme. Sakra! Jak funguje auto? Takže pomaly, spomaly. Pomaly. Tak, áno, áno, presne, áno, áno, už sa dostávame, už sa dostávam. Čo, čo? Kde má ruka? Čo sa práve stalo? Ne, čo sa, ooo, sakra. Tak, opatrne, opatrne, áno. Á, nice. Áno, sme tam, dvojka. Áno, áno, takto si predstavujem šoferovanie auta, teda, áno, sakra, veď som už mal ísť na trojku. Tak, trojka, áno, na trojke. Dostávame, čum ťa nemohol chlpať to hruď, ja som aj nesi, ak soš. 4, áno. Táto je strašne divná. Čo robí so svojím životom, preboha. Tak si... Čo? Polica... Čo? Sakra, ja som to vypol. Ja to chcem prejsť, za každú cenu to chcem prejsť. Ima znovu. Čo chteli policajti, ja som išiel asi rýchlo. To mám čakať 14 hodín teraz. What the fuck? Ja mám čakať 16 hodín, za čo? To je sračka. Jedno, máme ešte jednu hru od toho istého tvorcu, ktorý šňúpal asi pomlatenú rýžu, keď toto natáčal, a samozrejme, že maximum grafiku chceme, ten obrazok je strašný. Ježiš. Prečo ja? Ja chcem zomrať. Ježiš, ja si toto nezaslúžim. Robert Young. Ty si chorý. Preboha, kam si to šaha? On si šaha na vaginu. Áno, to je jedno, každý umrať vaginu. Čuť na ten pupok. Ježišmarja, to je jak cestovanie čiernou dierou s Morganom Freemanom. Áno. Tajemství kosmu leží za červí dírou. Prne, si tam napchá to lizatko od Algedy. To určite odmroža.
Áno, každý má rád Algidu. Áno, preboha, preboha, čo to sa mnou deje? Je, čierna diera nás začína pulcovať. Môj pupok, chlpatý pupok. Áno, môj život je kompletný. Milujem túto hru. Áno, milujem videohry. Milujem videohry. Áno. Môj život je taký úžasný. Bolí ma ruka. Stačí keď sa nehám? Čo myslíte? Ja mám pocit, že stačí keď to tam nehám. Čo sa to deje? Ježiš, ja som skoro zasral. Robert Young. Robert Young. Robert Young. Práve si mi ukázal, čo je život. Ďakujem ti veľmi pekne. Vážim si to, že si mi ukázal svoje úžasné videohry. Ty sa na ktorú budem musieť čakať celý deň, aby som si ju mohol zahrať. A ďakujeme ti, že to vážime, áno. Dúfam, že nedáte like, lebo nechcem natočiť ďalšie video, ktoré z tejto hry, ani z tej predošlej, ale to, že sa vám to páčilo, hej, a ja vám prajem príjemný zvyšok dňa. Užite si život a prosím vás, nehrajte tú hru. Nehrajte to. Riskujete s tým poškodenie mozgu. Vážne.